Takže ty si nový sused? Ja som Zek. Ja som Hana. Musím ísť. Vidíš ten plot? Áno. Tak sa drž na svojej strane. Je zamknutá v tom dome a jej otec je psychopat. Ako by ten zvuk vychádzal z tejto knižnice. Všetky sú zo série Husia koža. Ich susedia... Odomkol si knihu? Pozri, tu je. Neotváraj! Ukrývajú úžasné tajomstvo. Čo sa to deje? Buďte úplne potichu. Ale fantastické príšerky. Moje monštra sa doslova odlepili zo stránok. V reálnom svete. Možno sú priateľskí. Vedia narobiť poriadny zmetok. Decká, poďte sem, ideme! Zlý nápad! Musím sa postaviť svojim démonom. Idem s tebou. To je neviditeľný chlapec. Dosaďte nás preč! Som v pohode! Jack Black. Dajte na to! Zlý nápad. V slovenskej premiére. Zasekol som sa. Chodte, zachráňte sa. Na šťastie. Nemyslel som to vážne. Zábavného rodinného dobrodružstva. Husia koža. V sobotu o 20:30 v kine Markíza.